Čauko ľudia, zdraví vás Andrew, ďalšieho videa 3 Planet Side 2 s Dagonom. A ešte raz ti hovorím, že si vymyslím nejaký originálnejší pozdrav. Dobre, takže Olalada.net, zdraví vás Andrew. A neviem či ja, napíšte mi či niekto používa Olalada.net. No, mám 150 certov, ešte dosť do tisícky. Ja 50. Ešte ale zase tak často dohrávať nebudeme. Tak. Ale vidím ťa, bez toho, aby sme boli. Furt sme v Tarku. Tak neviem, Esamir by som išiel. Počkaj, pozriem sa na mapu. Sme na Indareši, kde sme? Na Ameriši. Esamir by som išiel ja. AKA OK. AKA pozvem ťa do skupky. Ešte to, dúfam, že to ešte viem pozývať. OK, viem to pozrieť. Poďme dobiť Esamir. Bereme si Moskita. Nebo radši ne. Počkaj, partujem sa. Zobereme si Moskita, poď. Nebo radšej ne. Nebo radšej ne. Polaký je zmenený dizajn, čo to je vlastne nové? Čo dizajn? Životová hen toho. Jaký životová hen toho? Kde? Nábojov a hen to zbraň. Ulaké sú moc také. No dobre, dám tam čo, vejpo. Je to rovnaké ako to bolo? O čom ten chlap keca? Kamo, ja už autom dávam waypoint, jak na Guild Wars. Ideme na Geological Survey Camp. Aký fialový, práve ho dobíjame. Dáš tam waypoint? Nejde mi dať zas. Berem si moskýto. Úžas. Tak leď za mnou. Môžeme? Ja by som si aj pamätal. Kde vlastne si? Pre tebou. Doprava, doprava. Počkaj, nie, tým na mape som ty. Čím sa spomaluje? Nevidím ťa. Šipko dolu, doprava rovno. Počkaj, otáčam sa. Prečo práve doľava sa otáčam? Tak, doprava. Doľava trochu. Doľava. A idem doľava. A ja padám k zemi, nie. A už ťa vidím. Môžeme ísť? Zaujímavé, že na mape si červenou. Nebolo veľa, ale to že tak to bolo inou. No počkaj. Tu je koniec územia. Ty kráso. Vidíš ma? No. OK, počkaj, tu sú veľké epic fighty. Kde sa dá pristať? Ja nemusím pristať. Dobre, ale. Ja nemám potrebu pristávať. Do prdelu! Čo smích? Do cesty sa staviaš. Ja som... Nemáš lietať pri zemi, ja som sa otáčal. Nemáš lietať pri zemi, ja som sa otáčal. To je výhovorka jak svinia. Práve že keď stojíš, tak máš lietať pri zemi. What? A čo tu behaš? Jak splašený koň. Čo chodíš za mnou furt? Dobre. Keď chceš. Dobre, môžem ísť do Sandereru. 3, 2, 1, no. Peniaze. Skom 50, no. Prečo do Sandereru? No bo on pôjde určite preč. No to sa zapýtne netrvalo. Jak obvykle. Nebude, už je tu pilot. Vidíš, už sa to mobilizuje a už padáme preč. No poď. Čo nám je, čo mi? Za tankom ide, či? Ešte, že tak.
Koukaj, jak mám, já mám granátomet, tak on, koukaj. Já mám strelomet. No to ne. To střílal do nás? Jo, ono to dopadne asi na ten tank. A teraz na nás. Ale prestaň tu minometovat. Lebo ještě po nás začne si to střílet. Trochu jich zraketujeme. Vytupujeme a padáme. OK. Dobre. Ty krás! To bylo epic. Slagy. Já nemám. Vidím tam hráčov. To je krásné zrazma. Oj do prd! Idem s druhou stranou. Jo, je dolů. Sundal jsem ho. Zaberem to a... Naštěstí ještě... Tele, čo to bylo? Ha! Jak se volá, komu zmykáš, zabudol si, že tu je možné všetko? Ani ne. Zabudol jsem základ. Nič nie je možné, všetko je nedovolené. Či čo to? Všetko je nemožné. Everything is impossible. Impossible. Impossible, bro. Je to můj bro. Můj bro. Můj bro od her. Můj bro. Herhut. Můj brod, Herhut. Brond, her. Brond. Brunethort. Kamo, kam tak běžíš? Skoro jsem ho dal, akurát tam vběhol. Tak jsem ho pukal. Eyes open, enemy heavy spy. Enemy heavy spy. SP-IT. Spite. Ne, kámo, skoro ma sundal. No. Ještě budem muset spravit miniaturu. Pre Planetsight. Lebo nemám tu s tým pásikom. Pre Planetsight. Oh, on mi dal headshot za mnou. It's anybody there? Yes. Kamo, Betorank 5 ma dal, chápeš to? Stává se. Takým ľuďom ako ty. Nezlom. A mne by sa to mohlo stať. Ale však keď ťa raketometom strelí do hlavy. Nepovím sniperov, ale raketometom. Za minutu 40 ich vyostrujeme. Vladimír CZ je i znovu online, pozem ho do grupy. Očuješ ty ich flusačky? Strila to strašně. To jsou papery. Však jsou to vanu, jsou to gay. Pokuší forever, že?
Ukuší je po... Prebehol tu, prebehol tu. Všiml jsem si. Demokrát a děk. Asasín. Shiftom. Já se těším už na Watch Dogs. Kal jsem si tyto minimálné požiadavky a aj odporučené. Máš jakou grafiku? Nevím. 1 gigovou? 4, počkej, nie, určite jedna, minimálne jedna alebo dva. No tak dva si ťažko máš, o tom by som značne pochyboval. Tak jedna, no. Lebo minimálne sú jedna, čo je docela aj prekvapivé síce aj v dnešnej dobe. Ale však čo, jak na splinterovi, môžem si ju trošku znižiť. A na ultra to vyžaduje dva alebo viac. No tak ale ja... Aj rámku ultra, 8 alebo viac. Tie požiadavky sú wow. 3, 2, 1. Pál. Vlastný. Ty. Ja viem, však lebo som strieľal po nich a ty si tam behol do cesty. To bolo jak ty, keď si ma sundal z toho s tým moskytom. Ja som ťa sundal s tým moskytom. No čo si nevymyslí? Ukáž, nie je niekto tu? Nie. Môžem ísť? Dám waypoint, že kam pôjde. Sem pôjdeme. Je to ešte ten sandiak? Jo, ale práve odišiel, však tam môžeme ísť aj peši. Prečo som dával zase waypoint Ačkom? Teda autom. Už som zvyknutý na Guild Wars. Poď za mnou. Je to kusok. Wait for us, please! Wait for it, Derry. Legend, Derry. 400 metrov dobehneme. Nehovor mi, že chceme ísť na Biolab. Našťastie ho máme. Vyzerá to, že to skoro niekde. Wait for us, please! Deti Harasera alebo Fleška nasadne do hry. Kam zrazíš, tak ťa zabijem. Môžeš ísť peš. Už čakáš na odvoz? Jo, už som tu. Čo robí blázon? Jaké bugy sú tu? Jaké blugy? Jaké blogy? A hen to je hore? A jak sa tam dostanem? Ježiši Maria, tak mi nemusíme teraz sa hňať. Píše mi, dúfam, že mi nepíše Viktor. Why Iktor? Škoda, že nie sme, škoda, keby sme leveli 25, tak by sme mohli ísť do toho dungeonu, víš? Tam. Ale nekecaj tu teraz o tomto. Guild Wars. Kto nám to zabera? Čo ti to dovoluje? Ašak, čo robíš? Čo ti je zle? Ašak, čo to tam dorobí? Čo mu je zle? Už bežím. Ja bežím, že poletím. Idem ti pomôcť. Legend, wait for it, Derry. Legendary. Teraz ma kdokoľvek mohol sundať. Zozadu. Napríklad ja. Za 2 minúty si ich tam pripojiť, ideme ich obliehať. Klasika. Jak ich chceš obliehať? Tam hore je nejaká bubna. Na mne ešte tu porty.
Dal som ho, na vrchu bol jeden heavy. Asi malý level, keď mi to tak nešlo dobre. Fur nám to tu píše. Facility cap. Sorry. To prdele. Ukáž, pozrieme si mapu. Aha, dobre. Takže zaberáme aj modrých, aj fialových, to je pekné. Poď, chlapče. Za minútku tam zase nabehneme a zase to máme. Do prdele! Jo, mám, musím se... A do prdele! Čo? Ale myslím, že Max to bol. Ano, Max. Max Games? Čo tu robil Max Games? Behnite tam! Netuším. Poviem ti tajemstvo. Netuším. Oh. Vezmem vozidlo, až na to, že tu potrebujeme opraviť. 156 mám. Dobre. Jo, jdeme Dagom, berem Harasera. Wait for me! I said, wait for me. Meow. Ja už máme ďalších dvoch na server, čo chcú ísť. Dobre, som tu. Počkaj, potrebujem mapu. Ó, tady to územia sú dosť obsadené. Počkaj. Zas dávam waypoint autom, chápeš to? Za 3 minúty... I don't understand you. Niky si kapetka takhle. Ja to kašlem, ideme cez hory, Dagon, drž sa. Tak vy to dvoch členov proste máme, čo tam chcú ísť. Pál po ňom, pál po ňom, pál po ňom, len po ňom, pál, poď, poď. Ideme po ňom, poď. On je slash? Tie l... Jo, oh, yeah. Dal si ho, krása. Sorry. Lebo hej, oni sú strašne labilní. Pokiaľ nemajú Hellfiry, ktoré, to sú jak rakety, ktoré do teba dávajú, tak ťa nerozbijú, klasickým. Prv rozbiješ tých, ktorá, nie, no, nemusí. Aha, tu stojí nejaký, tu stojí site v horách. Opravuje sa asi, poď ideme na ňo. Vidím. Vidíš ho? Okay. Pál! Reloadnem. Tam je, pál po ňom! Ečkaj! Rýchlo! A pukni ho, pukni ho, pukni ho, jo! Bude tam hráč, bude tam hráč. Prdáli s vyhondeným šrotom. Není tu? Není. Ne, tak... No ho nikto neupravoval. Proste ho tu niekto nechal. Áno, on dožil na sadu. Čo, ja som videl, že jak bol zelený ten set, jak sa upravoval. Uhú! Pekné je, že pridali tí stromy na Jesamír. Sa mi páči také nápad. Pred nami asi niečo bude, áno, pred nami je nejaké vozidlo, vidíš ho? Označ ho. Áh, počkaj. Utoč tank, označ ho. Utoč na ňoho, vlastne strívaj, iba strívaj do ňoho. Poď, pál po ňom, poď.
Rozbij ho. Dal si ho ty? Oh, yeah. 167 to mám. Tak ne. Oj, ta stasu ladí. Nechcel by som tam tak. Wow! Sajt, hore, pravo! Christe! Pred nami! Ženi. Iha, to bolo nechutné, ale ani raz nás netrafilo. Musím si vypnúť to jedno nastavenie, čo som si včera hodil grafické. Ultra? Nie. Neviem, niečo so svetlom či čím. Ó, dostal som dosť peňazí. Pozri mapu. Ešte tu nestojí, na mape vidím ešte nejakých fialových, mohli by tam pribehnúť. Zhora. No, už aj niekto tak robí. Vidím tam niečo fialové. Zas ten forest pass, poďme. Za 4 minúty by som ukončil video, 24 minúty by mohol stať. OK. Kam? Aaaa, sorry ľudia. Ja som ho neprešiel, on mi skočil do cesty. Fakt, kam ideme? Tu bol nejaký náčku. Píše mi zase Viktor S. S. Stop. S. Ideme na waypoint. Čože žiadny nevidím. Čo pravda. Tuto na toto je EMP station. Kde sa tým zavolí. Alert incoming. Ale hrať ho nebudem, nechci sa mi. Zas prehráme kvôli vanu. Tak prečo nehráme za vanu? Tak lebo vanu sú pupuši, ja nebudem hrať za pupušov. Chceš hrať za fialových obťahnutých oblekoch? Nie, ale chcem hrať za tých, ktorí vyhrávajú. Stane sa, že keby prídeme do vanu, tak začnú vyhrávať. Pôjdeme... Si sa s koňom zrazil. Jo, idem vypojiť generátory. I go home. Čo robíš? Ty chod na ten generátor za nami, čo je. Na ten podohovastý. Ja idem tu na to. Už si ani nepamätám, jak sa označujú generátory na mape. Aha, hen to bude generátor. Ten taký štít. Ja neviem. Aha, hen ten. Dobre, idem za hentým. AKA, ja to nemôžem zničiť. Also, no as... Ja to neviem zničiť. I don't understand you. Nemôžeme to zničiť. Lebo len zaberajú hen to územie, no ale ja by som to tu ukončil, lebo toto by bolo ešte na dosť dlho. Tak poď tak on dovoziť dielka a ideme tak, kde sa zabiť. Abo to budeme proste stať. Nie, poď dovoziť dielka. Pozriem si na mape nejaký pekný sklad alebo nejakú prepadlinu. Jo, už viem kam pôjdeme. Do mora. No, pôjdeme. Padáme. Takže... Ak sa vám toto videjko páčilo, ohodnoťte ho podľa seba, či ho koment. Vždy dajte like na náš Facebook. A keby ste chceli ísť na Minecraft alebo na Minecraft, napíšte nám do komentárov. A Guild Wars bude ešte videjko, bude plno videok po tomto, to uvidíte, budúci týždeň začína Guild Wars Marathon, každý týždeň jedno video s Dagonom. Andri a Dagon hrajú Guild Wars, takže týto sa s vami lúčime. Mňa hovorí to úchylným hlasom. A uvidíme sa na budúce, ak prežijeme. Takže, čus. Ideme do pásma, kam nemôžeme ísť. Počkajte, ešte vám ukážeme. A ideme sa zabiť. 7, 6, 5, 4, 3. Requiesca in páč.